11. kolo prináša až 3 rezultatívne výsledky. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšik. A 11. kolo turnaja kandidátov 2024 v Toronte bolo extrémne napínavé a zaujímavé. Prinieslo 3 rezultatívne výsledky, jednu remízu a my si ukážeme tie najlepšie momenty zo všetkých partií práve teraz. Poďme na to, priatelia. V prvej partii Nakamura vyhráva s Pragom. Neuveriteľné, jak sa Nakamura doslova vstal z popola. No a dostali sa do takejto ako keby vyrovnanej koncovky, kde Naka s čiernymi teda vidíme, že má takú ako keby priestorovú prevahu. Predsa len ten biely je tu taký stlačený trošku. No a pozrite sa, čo sa stalo a ako Prag chybuje. Ešte samozrejme nezabudnite dať odber tomuto YouTubeovému kanálu, priatelia, like na video a napíšte do komentu, kto je vašim favoritom aj po tomto 11. kole. Po F5 teraz Prag hraje G4 a snaží sa vlastne ako keby trošku otvoriť tú hru. Išlo FX G4, jazdec krát G4, jazdec krát F4. Čierny získava v podstate pešiaka, ale Prag počítal s tým, že bude mať nejakú ako keby aktivitu, ale hneď hraje chybu, ktorú Nakamura využíva. On s tým kráľom ustupuje na políčko E3, čo vyzerá veľmi, veľmi logicky. To bol v podstate jeho plán, že možno toho pešiaka vlastne dobije a aktivizuje si kráľa. No, najlepší ťah tu bol vlastne zahrať kráľ na E1. No a po kráľ na E3 ten čierny získava obrovskú iniciatívu a pozrite sa, ako zamúta tomu bielemu figuri. Prišlo jazdec D5 šach, je napadnutý aj tento jazdec. Tu ešte si teda ukážeme, on vlastne vyhadzuje toho pešiaka na E4. S týmto aj on počítal, ale po napríklad jazdec krát D5, keby sa stalo, tak jednoducho on to vezme z LS krát D5 a v podstate toho pešiaka si udrží už navyše a už ho nevezme. Takže po jazdec na D5, on to berie s tým kráľom, prišlo jazdec krát C3, no a túto vyhadzuje pešiakom. Teraz to vyzerá, že teda no akože nič sa nedieje, ale jednoducho ten biely je tu taký zrazu ako keby pod útokom, pretože prišlo C5 a čierneho veže sú oveľa lepšie ako keby rozhraté a navyše ešte aj ten strelec dokáže nepríjemne šachovať toho bieleho kráľa. Toto je jednoducho problém toho bieleho, pretože po veža na F4, čo je ďalšia ako keby nepresnosť, sa dostávame do situácie, kedy po strelec na D5 šach, kráľ na E3 ustupuje, prichádza H5 a zrazu bieleho figúry sú tak blbo postavené, že oni nemajú kam poriadne ústupiť. Napríklad, pozrite sa, je napadnutý ten jazdec, on keby ústupil na také prirodzené pole ako F2, tak jednoducho príde veža na E6, kráľ na D2 a po G5 vzniká akože dosť komická situácia, hop, že je napadnutá veža a ona nemá proste žiadne políčko, kam by mohla ústupiť. Nemôže, vyhodím. Ak vezme napríklad, alebo aj tu, ak vezme napríklad na A4 pešiaka, tak jednoducho príde strelec na C6, je to napadnutie veži a zároveň odťažný šach. Ak by zahral, ja neviem, veža F5, tak v podstate máme to isté len v zelenom, šach a napadnutá veža. Takže zrazu on z ako keby úplne ničoho nič nemá kam poriadne ustúpiť. On teda ešte zahral C4, teda taký akože protinapadnutie. Strelec na A8 drží túto dlhú diagonálu. Jazdec na H6 ustupuje s ním na takéto políčko, kde ale zrazu ten jazdec nemá ako keby pole úniku a jednoducho Nakamura ide k tomu jazdcovi a vezme ho. Pozrite sa, veža na E6, šach, kráľ na F2, veža na F6, teda snaží sa s tempom priblížiť k tomu jazdcovi, kráľ na G3, veža na H8, napadol ho, vymenil, šach, kráľ na G7, no a ten jazdec zrazu vlastne nemá kade nejakým spôsobom veľmi utiecť. Jazdec na F5, ešte teda môžete povedať, že však na F7 mohol zahrať, áno, to by išlo, ale príde jednoduché veža na F8 a v podstate ten jazdec je vo väzbe, lebo keď ústupí, tak vlastne biely prichádza o väžu, takže tomu tiež nepomôže. On teda zahral ešte jazdec F5, obetoval ako keby toho jazdca za pešiaka, vyhodil, teraz v podstate vysí ten na C5 aj na ten H5, veža na C8, veža krát H5, ale tu má už Nakamura vlastne figuru viacej, aj keď za dvoch pešiakov, ale túto partiu si on dobre postrážil. Strelec na B7, kráľ F4, strelec na A6, v zásade už je to iba také
skúšanie kráľ e5, kráľ g6, napadol veža na h4, kráľ na g5 je napadnutá veža, napadnutý je aj ten pešiak na c4, veža na h3, zobral na c4, šach, uhol, e4, áno, bieli sa to ešte snaží vlastne spraviť nejaké rozby, veža c6, kráľ f5, strelec na f7, kráľ e5, c4, kráľ na d4, vidíme, že ten pešiak už ide vlastne dopredu, šach nemôže brať, lebo je krytý, kráľ na c5 a on v podstate ide kľudne na výmenu veži, kráľ na b4, ešte jeden šach, kráľ na a4 zobral, vymenil a teraz vlastne sa ten biely vzdal, pretože je úplne hotový, ak tú vežu teda vyhodí, čo teda musí, tak jednoducho ide na c3 a ten kráľ sa vlastne nevie k tomu pešiakovi dostať, lebo je tu strelec na f7, pešiak si stavia dámu a je koniec partie. No, Nakamura teda vyhráva so svojím priamým sokom, ale my poďme hneď, priateľe, na ďalšiu partiu, lebo tak to, čo sa tu dialo, tak Nepo doslova, že v hodine 12. vyhráva partiu a ako vlastne stále viedol, tak vlastne on bol v tom vedúcom balíku práve aj s Viditom, ktorého týmto sa ako keby trošku striasol. No a zabezpečil si opäť také upevnené prvé miesto, však pozrieme si na konci videa vlastne priebežné poradie, čo spravili tieto tri výhry s celkovým poradím. No a tu sa dostali do zaujímavej koncovky, ten čierny Nepo má o pešiaka viacej, Vidi to obetoval za cenu ako keby rozbitia pešiakov na slopci, s tým, že teda on ich nejakým spôsobom pozbiera, prišiel strelec na C1, už vlastne ho aj napadol. No a tu Nepo robí akože dosť veľkú chybu A5. Chyba je to v tom, že vlastne tá väža tu zrazu zostáva nejaká taká ako keby zacvaknutá a môže mať niekedy problém, ale Nepo teda sa snaží z toho celého nejakým spôsobom uvoľniť a stalo sa teda z LS a A3 a D5. No a tu nepochopiteľne, teda Vidit má veľkú, veľkú výhodu, proste mal jednoducho toho pešiaka zobrať, čo je asi maximálne prirodzený ťah, ja si to neviem vysvetliť, že prečo. On teda mal zamysel, že zahral kráľ na C2, napadol tú väžu, on bol ako keby fokusovaný na to. To sa vlastne aj stalo v partii, čo je vlastne chyba a partia sa ako keby znova vyrovnáva, ale po úplne prirodzenom jazde na D5, čo teda nechápem prečo, sa vyhodí, CX D5, môže zahrať C4, teraz šach, kráľ na C4, musí asi to nejak zobrať, lebo je napadnutá vlastne väža, aj ten strelec, takže možností tu nie je veľa. Ak by zahral napríklad väža na B8, tak jednoducho kľudne SF8, väža F8 a môže teraz aj zobrať pešiaka, alebo kľudne aj zahrať D5, teda D6 a ten kráľ je veľmi ďaleko aj s tou väžou a tento pešiak jednoducho dojde do dámy a bielý ľahko vyhrá, proste kombinácia, ktorá nie je nejak veľmi zložitá, ale on sa tu teda zamotal, zahral kráľ C2, chcel už ako keby veľmi tú väžu vyhodiť, no a tu vlastne on jednoducho vyhodil toho pešiaka na C4, väža je zrazu krytá, išlo jazdec na D5, no a jazdec na E4, a teraz sa dlho hralo, a ja to preskočím zo pár ťahov, pretože dostali sa do takejto pozície, kde teda sa povymieniali nejakí pešiaci, a tu sa stalo to, že ten bielý, vlastne ak to tam všetko bral, sa dostal kráľom na Ačkový stĺpec, ale čierny vlastne toho kráľa odrezal. Vyzerá to trošku akože nepríjemne, ale stále je to proste v rovnováhe, nič sa takého nedieje, bielý má o pešiaka viacej, takže čierny potrebuje nejakých tých pešiakov dobrať a po výmenách a zjednodušení partie, aby normálne skončila remízo, lenže stalo sa jazdec na E5, malo sa stať jazdec na E5, šach vlastne z nejakého rozbou zobrať na G6. No jednoducho Viditovi v tejto partii nešli ťahy jazdcom do centra. Najprv na D5 nezobral, potom mali ísť na E5 jednoducho šachovať toho kráľa. Miesto toho zahral strelec na G3, napadol väžu a stalo sa, že jazdec na C3 šach, logicky, kráľ na A3, dobre, väža na B4, on teda sa tu snaží možno vytvárať nejakú takú matovú sieť, napadol aj pešiaka. Môžete sa pýtať, že prečo napríklad nezobral pešiaka na, teda jazdca na
C4, no nejde to práve preto, lebo je napadnutá tá väža, takže on si musí vlastne spraviť to tempo s tou väžou. Väža na B4, uhol. No a teraz vlastne zahral ten biely, zase mal proste zahrať jazdec E5 šach, veľmi prirodzené ísť do centra a napadnúť toho pešiaka, partia by v pohode pokračovala. A on dal, hop, a on zahral jazdec na B2 šach, čo je teda prehrávajúca chyba. A tuto Nepo akože dokonale využil, zahral kráľ na D2 a vlastne zistíme, že ten kráľ na A3 zrazu sa nachádza v takej matovej sieti, nemá moc kam utiec, zároveň s tempom je napadnutá figura, tento pešiak zrazu začína byť silný a plus ešte je tu vlastne takáto diagonála, kde tie figury, keď sa pohnú to C4 a väža, tak vlastne tu hrozia oťažné šachy. Zrazu veľa, veľa hrozieb, ktorý vlastne nedokáže ten biely tomu nejako sa uhnúť. A veža na F1, prišlo C4. Jazdec je tu úplne vlastne zakliesnený, nemá kam. Hrozia vlastne oťažné šachy, hoci kam, od toho strelca. No a on teda zahral veža F2, šach ešte jazdec na E2 a strelec na E5. V tejto chvíli už tá partia je hotová, ešte mohol teoreticky skúsiť, že napríklad zobrať na E2, kráľ vezme na E2, nejaké možnosti LS na E5, aby si to pokryl, ale táto partia je tiež ako keby úplne už hotová. On teda zahral LS na E5, keď sa k tomu vrátime, prišlo jednoducho C3, veža na F7, napadol šach, to je práve ten oťažný šach, a veža kryje toho strelca na E7, takže v podstate ak ho vezme, tak ho bereme vežou. On teda ustúpil kráľom na A4. Ten kráľ tu je na tom králi teraz úplne teda dosť biedne postavený. No a on jednoducho zahral C2. C2, jazdec na C4, pešiak vlastne ide do dámy. Prišlo ešte kráľ D3, jazdec na B2, kráľ na E4. Je napadnutý strelec, rozí si postaví dámu, kráľ je úplne odrezaný, veža nevie, čo akože môže spraviť, môže ísť na F1, aj tak ide vlastne to C1, lebo je to kryté jazdcom. Jednoducho úplný kolaps pozície a biely sa vzdáva. Nepo získava veľmi cenný bod práve s jeho prenasledovateľom Viditom, doslova, že v hodine 12. No a vyzerá to tak, že teda Nepo sa naozaj chce dostať opäť do toho finále a zápasu o majstra sveta, ale poďme aj na partiu Fabiano Gukeš alebo Gukeš Fabi, kde nastala takáto dámska koncovka. Tu vám chcem ukázať vlastne, ako to skončilo. Skončilo to väčším šachom, takým tematickým. Prišlo dáma krát B7, dáma krát G3, dáma krát C6. No a ideálne teda, pokiaľ máte aj pešiaka menej alebo máte takúto dámsku koncovku, je typický obraz väčšného šachu, kde vlastne tuto zahral čierny šach, kráľ, dáma na E1, kráľ musí ísť iba na H2, dáma H4, šach. A oni vlastne takto zopakovali ťahy, je to vynútený väčší šach, len vám chcem ukázať tento obrazec, pokiaľ ho náhodou nepoznáte, no a partia skončila remízou. No ale vo štvrtej partii, priatelia, hral teda Fiouža s Abašovom. V minulom videu sme vlastne hovorili, že Fiouža a Jabašov sú už mimo nejakých naozaj že postupových ambícií, lebo sú bodovo už veľmi, veľmi za celým tým pelotónom, ale teda Fiouža sa predsa len ešte snaží. A v takejto zaujímavej pozícii, ktorá im nastala v strednej hre v 14. ťahu, Fiouža teda ide veža na C5 a snaží sa získať priestor, napadol dámu a tu teda čierny zahral, že E5. Veľmi neprirodzene vyzerajúci ťah, schválne napíšte mi aj do videa alebo pod video, že čo si o tom myslíte. Určite by som asi ustupoval jednoducho s tou dámou. E5 je zvláštne, lebo v podstate ja sa nemusím báť nejakého zobratia, lebo vlastne tá dáma je stále vo väzbe a dáva mi to možnosti zahrať nejaké tempa a trošku tú pozíciu ako keby zosilniť za toho bieleho. No a to Fiouža využíva akože fantasticky a pozrite sa, ako tá pozícia sa doslova osype čiernemu v rukách. Išlo jazdec na C4, teraz napadol znova toho pešiaka. On zahral teda F6, aby si ho jednoducho pokryl takýmto doslova že zúfalým spôsobom. No a tu Fiouža akože nezaváhal ani na sekundu. Veža na D5 a on vlastne využíva ten extrémne zaostalý vývin v prípade jazdca na E8, je to závin čiernych figur a ide hneď vlastne kráľovi po krku. Veža na D5,
vymenil, zobral strelcom, dáva šach. Teraz samozrejme kráľ na F8 veľmi nejde, lebo je tu strelec C5 šach a to sú naozaj že nepríjemné situácie. Takže musí odstúpiť kráľom na H8, aj tak strelec na C5 úplne odrezáva vlastne toho kráľa. Takisto si vlastne aktivizuje dámu, ktorou sem chce nabehnúť. Dáma na D7, strelec na F3, veža na B8. Jednoducho nevie sa tu dobre rozviazať, keď si pozriete tie figúry, ten strelec je tu úplne zablokovaný, nemá sa ako dostať von, veža sa vlastne tým pádom tiež nevie aktivizovať, je napadnutá dáma na výmenu, ten jazdec nemá dobré polia, že kam by vlastne išiel, lebo všade ho ten biely vezme, takže skúsil veža na B8, no a biely jednoducho berie strelec na A7, napadol vežu, veža uhla naspäť, jazdec na B6, takáto veľmi pekná vidlička, on teda musí meniť dámu, zobral na D1, veža na D1 a teraz akože čo, visí veža, hrozí vlastne veža na D8, tá pozícia je úplne v kolapse za ani nie 9 ťahov, tak ešte zobral veža na A7, veža na D8, tu hrozí zobrať, dokonca so šachmi, nedá sa to nejakým spôsobom vlastne tomu brániť, tak on ešte skúsil král G8, veža krát E8, král F7 a v podstate po veža na C8 je úplný koniec. On dokonca po veža na D8, ja to sem kliknem, veža na D8, on sa úplne že vzdal v tejto chvíli, lebo naozaj tu nemáte akým spôsobom vlastne zabrániť obrovským stratám. Takže Abašov hádže uterák do ringu a naozaj z tejto partie teda asi nemá najlepší pocit, lebo je to doslova, že miniatúrka v turnaji kandidátov a Fioža ukázal šachy, ktoré sme od neho očakávali od prvých kôl. Škoda, že takto teda nehral hneď od začiatku, ako v tejto partii. No a poďme ešte na to priebežné poradie, pretože Nepo teda suverene vedie so 7 bodmi, ale na druhom mieste za ním Nakamura so 6,5 a Gukeš takisto so 6,5 bodmi, takže Naka naozaj, tak jak bol úplne prepadnutý pomaly tretí od konca, sa teraz dostáva na druhé miesto. Pol boda za Nepom, no a ten turnaj, alebo priebeh turnaja bude ešte extrémne zaujímavý. Vidíte, že 3 rezultatívne výsledky zo 4 partií hovoria jasnou rečou. Víťaz v tomto turnaji doslova berie všetko. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber alebo like. A teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdravím vás, Myši.